Slovensko vzniklo preto, aby sme Slovensko zmodernizovali, vyupratovali ho a urobili ho takým, kde ľudia budú chcieť žiť a firmy podnikať a platiť dane. Naším cieľom je, aby sme zredukovali výrazným spôsobom štátnu správu, teda respektíve verejnú, znížili počet úradníkov o tretinu a náklady, ktoré s tým súvisia, s ich financovaním, čo je 4 miliardy ročne, použili naspäť do systému a dali ich ľuďom. 4 miliardy je taký objem peňazí, za ktoré viete zvýšiť dôchodok o 270 eur každému jednému. Viete za to postaviť 2000 škôl, viete za to postaviť 16 nemocníc, ktoré sú v rovnakej kvalite ako sú Bory. A to každý jeden rok. Týchto vecí je mnoho, ktoré za to môžete spraviť. Tá druhá veľká oblasť je, že chceme mať pod kontrolou základné veci, ktoré sú dôležité pre prežitie spoločnosti. A to je mať lacné energie. Chceme postaviť jadrovú elektráreň, aby sme mali pod kontrolou jednak ceny a jednak dostatočné množstvo energie. Potom chceme budovať vodozádržné systémy, aby sme mali pod kontrolou dostatok vody. A v neposlednom rade tým, že sa mení klíma, chceme mať pod kontrolou aj potraviny a tým pádom chceme podporovať ľudí, ktorí sa pestovaniu potravín venujú. To sú veci, ktoré chceme spraviť. Chceme premeniť budovy úradníkov, v ktorých oni dnes sedia, na budovy, kde nesieme život, kde ich prerobíme na domovy dôchodcov, kde urobíme budovy také, kde budú škôlky, školy a budovy, ktoré vieme prerobiť ľuďom, aby mohli sme z toho spraviť štartovacie byty. Keď dovolíte, to sú všetko hlavné body vášho programu, ku ktorým sa ešte dostaneme. Presne ale v akom stave vidíte Slovensko momentálne? A aby som to dopovedal, jednak to je to, čo chceme a zároveň chcem povedať divákom, že to myslíme naozaj, že úprimne vážne. A pracujeme na tom, aby sme túto víziu zreálnili. A dnes sme uviedli na trh aplikáciu, ktorú si môžete v tejto chvíli stiahnuť v App Store alebo v Androide. Volá sa My Slovensko a ideme vám ukázať, ako bude vyzerať moderný štát, kde si viete x základných činností, ktoré najčastejšie so štátom riešite, pozrieť, ako sa budú robiť a prevedú vás všetkými tými činnostiami. Pán Panenka, keď dovolíte, aj v pozvánke bolo napísané, že je to moderovaná debata, čiže zaznela tu otázka. Aspoň krátko vás poprosím, že kde vidíte momentálne Slovensko, aspoň jednou vetou. Slovensko vidíme presne tam, že potrebujeme mu pomôcť, potrebujeme ho zmodernizovať a potrebujeme urobiť veľmi veľa úprav, ktoré si ten štát vyžaduje. A preto sme predstavili plán, náš program na 2 volebné obdobia ako prvá strana v histórii. Panenka, ako chce riešiť My Slovensko vyššiu produktivitu práce, alebo aj samozrejme vyššie HDP alebo vyšší ekonomický rast, pretože podľa Eurostatu je Slovensko druhá najchudobnejšia ekonomika momentálne v Európskej únii. Čo sa týka parity kupnej sily, si môžu v podstate Slováci dovoliť 51% z priemeru Európskej únie. Menej si dovolia za svoje výplaty kúpiť už len teda Poliaci a obyvatelia pobaltských krajín. Ako by ste chceli teda zvyšovať produktivitu práce, vytvárať pracovné miesta s pridanou hodnotou a samozrejme aj rast ekonomiky Slovenskej republiky? 30 rokov financujeme všetky sociálne skupiny ľudí bez toho, aby sme vytvárali nové pracovné miesta. A ten systém je dostatočne pohodlný na to, že každý chce v tom zotrvávať. A to obdobie volieb vždy trvá, alebo to volebné obdobie trvá vždy 4 roky. A tá vláda má šancu urobiť dohodu len v 1. a 2. roku. A potom už v 3. roku sa vždy chystá na to, aby prešla do toho boja o voliča v tom ďalšom volebnom období. A miesto vytvárania pracovných pozícií sa vždy venujú radšej tomu, že tie peniaze z toho štátneho rozpočtu zoberú a rozdajú ich ľuďom. Ten náš program je postavený úplne opačne. My nechceme nikomu peniaze zobrať opačne, chceme ich dať do toho systému ešte viacej, ale chceme ich zobrať tam, kde sú prebytočné, alebo respektíve tam, kde naozaj nepotrebujeme financovať taký veľký aparát štátu. A potrebujeme financovať to, čo je rozvojové. Potrebujeme financovať školstvo, potrebujeme financovať vedu, potrebujeme financovať rozvoj nových pracovných pozícií. Potrebujeme financovať startupy, ktoré nám budú zamestnávať ľudí. Potrebujeme financovať to, aby tá ekonomika začala rýchlejším spôsobom rásť. A čím viac peňazí do toho dáte, tak o chvíľočku naspäť začnete dostávať viacej peňazí do toho systému vo forme spotreby. Čiže my nechceme, na jednej strane áno, hovorím o tom, že chceme šetriť pracovné pozície, na druhej strane časť tých zdrojov ideme použiť presne na to, aby sme vytvárali nové typy pracovných pozícií. A to máte ako v domácnosti. Máte nejaký budget, idete do obchodu, dnes tam minete 100, zajtra je to 120, tak si poviete, že idete kupovať nejaké iné veci. Štát to ale rieši inak.
Miesto toho, aby použil 100 eur rovnakým spôsobom aj v budúcom roku na svoje výdavky, tak použije 120, pretože si to tam schválime. Teda respektíve vláda si to tak schváli. A toto je neudržateľný proces. Čiže domácnosť sa s tým vysporiada a mal by sa s tým vysporiadať aj štát. Možno taká malá podotázka. Vláda, samozrejme tá štvorkoalícia, konkrétne Richard Sulík, priniesli investíciu na východ Slovenska. Bude tu fabrika Volvo, ktorá oznámila, že teda možno zdvojnásobí svoju výrobu a bude to najväčší producent automobilov na Slovensku. Otázka skôr znie, zameriavame sa moc skôr na automotív a mali by sme ekonomiku diverzifikovať? Ja si myslím, že je úplne v poriadku, že budeme mať Volvo na Slovensku, pretože to oblasť východu, ktorá naozaj potrebuje na to, aby sa posunula aj ona v nezamestnanosti, v raste miest a čím viacej peňazí tí ľudia budú zarábať, tým viacej ich budú míňať. Čiže podľa mňa je to úplne v poriadku, ale pozrieme sa na to, čo bude v budúcnosti, pretože Európska únia v tom istom období, ako my tu ideme postaviť ďalšiu automobilku, hovorí o tom, že musíme prerábať automobilky na to, aby tie autá boli elektrické a tam je dôležité, aby sme boli pre vývoji. Čiže my auta kľudne predávajme ďalej a vyvíjajme ich, ale vyvíjajme to, čo je otázka budúcnosti. A otázka budúcnosti v tom automobilovom priemysle je presne to, že potrebujeme vyvíjať batérie, potrebujeme vyvíjať nové systémy a v tom potom je to úplne super. Čiže mať inovatívnu ekonomiku. Áno, presne tak. My Slovensko chce zastaviť odliv kvalitných učiteľov zo školstva. Ako to chcete urobiť? Ten základný problém, keď sa pozrieme čisto na učiteľov, je, že mali by učiť. Začnú učiť a potom odchádzajú. V rovnakom čase financujeme rôzne projekty z európskych fondov. Tí ľudia, ktorí pracujú v školstve, z neho vystúpia, idú do agentúr, ktoré sú financované európskymi fondami a za omnoho viacej peňazí rozprávajú potom učiteľom a malujú šlabikáre, akým spôsobom sa to školstvo má reálne nastavovať. To je dosť veľký problém. A znechucuje to tých lekárov, tých učiteľov. Ale ten problém celkovo, ja by som ho povýšil ešte trošku vyššie. Máme 2 úrovne riadenia vo finále toho štátu. Máme okresy, máme župy, financujeme školstvo z úrovne ministerstva školstva, z úrovne žup, niečo ide z obcí. Máme 5 miliónov obyvateľov. Nefunguje nám školstvo, nefunguje nám zdravotníctvo. Všetci túto otázku 30 rokov riešia. Ja si myslím, že je čas sa vrátiť naspäť. Stiahnuť to naspäť pod 2 rozpočty. Pod rozpočet financií a pod rozpočet ministerstva školstva a pod rozpočet ministerstva zdravotníctva a vyriešiť túto otázku a stiahnuť to celé späť zo žup. A baviť sa aj o tom, že či naozaj potrebujeme 79 okresov a 8 žup. Ja by som kultúrne usporiadal celú tú krajinu iným spôsobom. A pozrel by som sa historicky na to, ako sme boli kultúrne usporiadaní. Urobil možno nejakých 20 stolic, žub, alebo to je jedno, ako to budeme volať. A urobil to tak, aby to bolo efektívne. Aby sa tie župy naozaj starali o tie veci, ktoré môžu ovplyvniť, ale rozhodne nevedia ovplyvniť ani zdravotníctvo, ani školstvo. Problém, že čakáme často aj niekoľko mesiacov na vyšetrenie u určitých špecialistov. Pričom zdá sa, že v štátnom zdravotníctve je s tým väčší problém ako v súkromnom zdravotníctve. Prečo je to tak? A ako by ste to riešili? Tých otázok zdravotníctva tu padlo veľmi veľa. Vo finále potrebujeme dostať veľké množstvo lekárov na palubu. Mali sme tu obdobie, kedy sme žili tým, že potrebujeme ekonómov, potom sme žili tým, že potrebujeme právnikov a dnes potrebujeme lekárov a takisto aj učiteľov. Tak tú spoločnosť poďme nastaviť na to, že to je naozaj profesia, ktorá má tú úctu a poďme robiť všetko preto, aby sme ich mali čo najviac. A nastavme k tomu školstvo a celý finančný systém, tak aby to naozaj reálne sme všetci podporovali. Ako chce my Slovensko zabezpečiť vymožiteľnosť práva? Je to jedna z najdôležitejších požiadaviek, najmä podnikateľov na Slovensku. V oblasti práva je najdôležitejšie, aby sa ľudia dostali okamžite k nejakému rozhodnutiu súdu. My máme v programe napísané, že do roka by súd mal rozhodnúť v občianskoprávnom konaní. Ak sa to týka detí do 3 mesiacov, to je najdôležitejšie. Všetko ostatné, môžeme tu diskutovať o tom niekoľko hodín, ale to je nadlho. To je to, čo by som chcel podať k právu v tejto chvíli. Ako vnímate pozície vlády a parlamentu? Zvláda podľa vás vláda momentálne bezpečnostnú situáciu, čo sa týka prílevu migrantov? Tak to rozhodne nie. Máme okolité krajiny okolo nás, ktoré zatvorili hranice. To by sme mali spraviť aj my okamžite. Aké máte riešenia? Povedal som ho. Čiže
Jasné, v tejto chvíli to potrebujete urobiť. Potrebujete zavrieť na nejaký čas hranice, na to, aby sa tá situácia... Je to reálne? Lebo nemáme dostatok kapacít podľa policajného prezidenta pána Hamrana. Tvrdí, že na to by sme potrebovali okolo 100, takmer 14 000 policajtov. Máme ich niečo vyše 20 000. On tvrdí, že dokonca ani keby sa armáda tam postavila, že by to úplne nestačilo na stráženie zelenej hranice. To nebudem komentovať. Politici väčšinou tvrdia, že treba posilniť vonkajšiu šengenskú hranicu. Nemali by byť posilnené teda maďarsko-srbské hranice, kde sú ploty, kde je Frontex, kde sú aj naši slovenskí policajti, tú situáciu nezvládajú. Teda nemala by byť posilnená práve tá hranica namiesto tej našej? Ale o tom sa diskutuje 10 rokov a výsledok vidíte. Je problémom ten papierik, ktorý hovoria politici, že je to papierik, teda to potvrdenie, ktoré vydáva cudzinecká polícia na ten 30-dňový pobyt v Slovenskej republike. Je práve to problém, prečo tá migračná vlna sa presmerovala teda smerom cez Slovensko? Pán Makara, poďme trošku ďalej. Ten rozum, prečo sa to vlastne deje? Niekto reálne ten človek musí sem prísť, niekto mu zafinancuje 10 000 eur na to, aby sa sem dostal. Takže poďme riešiť podstatu problému. Všetko ostatné sú zástup. Politici nie sú vaša rodina, ale ovplyvňujú to, akým spôsobom vaša rodina bude žiť. V normálnom živote, keď vám niekto blíži, tak to človeka pošlete preč a je čas, aby ste urobili to isté aj s ľuďmi, ktorí vám blížia, alebo neurobili nič. My Slovensko je tu 3 mesiace. Za ten čas sme predstavili komplexný program, dokonca ako jediný na 2 volebné obdobia. O mesiac na neskôr sme obsadili 1320 ľudí do komisí, ktorí budú rozhodovať alebo teda dohľadať na voľby. Ako najmladšia strana sme urobili elektronickú registráciu práve do tohto volebného, do týchto volieb. Zároveň sme predstavili jednu z najkomplexnejších webových stránok, kde dokonca ako jediný vám umožňujeme hlasovať o každom bode programu. A dnes vám dokazujeme, že sme pustili modernú aplikáciu, ktoré môžete hlasovať dokonca aj o tom, aké sympatie tu máte k týmto jednotlivým ľuďom. Takže prosím, pozerajte sa na to, aká má byť budúcnosť Slovenska.